Na čo to natáčaš? Lebo je to smutné. Ja nechci byť na smutném videu. Toto je Iba tvoje ruky. naše tajemství. Takže už máme 120. Ježiš, 120, aký 120? Ježby. Takže máme už krásnych 33 dní, to pochopíš, výzvy za sebou a ja si myslím, že urobil som nejaký ten pokrok, ale samozrejme nie úplný a nie som s tým až tak úplne spokojný a prichádza na radu vec, ktorú by som chcel implementovať do svojej výzvy a to je spísanie si presný zoznam vecí, ktoré chcem robiť. Či už denne alebo týždenne. Ide o to, že doteraz som to mal dosť chaotické, lebo sme sa sťahovali z krajiny do krajiny a samozrejme treba si nejak zvyknúť na nové prostredie, aklimatizovať sa, nová domácnosť, systém a ďalšie proste výhovorky, ktoré ťa absolútne nemusia zaujímať a takisto nemusia už zaujímať mňa, lebo už sme si nejaký ten systém a to navyknutie už nejako vytvorili. Takže ideme ďalej, ideme hlavne to trošku sprísniť. A môj postup je nasledovný. Vytvoril som si, poď bližšie trošku, ne, čo si tak ďaleko. Takže, včera do noci som si robil v Canve moju novú tapetu v telefóne. Je to tapeta, ktorá mi každý deň bude pripomínať, čo mám robiť, lebo samozrejme vždy sa pozriem do telefónu. Či už na čas, na počasie, na správy a tak ďalej a tak ďalej. Sú tam tie základné kamene, na ktorých chcem stavať svoj nový mentálny status. A je to tam? Tak prvý bod v mojom zozname každodenných víziev je var 3-krát do týždňa. Toto je pre mňa najväčšia výzva, lebo varenie nikdy nebola moja silná stránka. Nikdy. Ale za posledný mesiac si môžem povedať, že som sa docela posunul. Varím aspoň 1 až 2-krát do týždňa. A ak teda nepočítam nejaké tie raňajky typu praženice alebo krupicová kaša, to úplne nepočítam, ale myslím si, že to docela pokrok, lebo predtým som ani tie nejaké raňajky neriešil veľmi. Varil som ale skutočné obedy podľa receptov, ale tie mi však namiesto 30 minút trvali aj 2 hodiny, čo ma mega frustrovalo. Frustruje ma to už len z toho dôvodu, že som akoby teraz tak trochu otec v domácnosti a samozrejme aj pracujem, som na home office a väčšinou sa k tej práci dostanem až večer. Ďalším dôležitým bodom, ktorý nesmie určite chýbať v mojej každodennej výzve, je ten, že si nemám kúsať nechty. K tomuto bodu ti maximálne len poviem to, že už je to vec, ktorou bojujem roky, takže cieľ je úplne jasný, každý deň si na to dávať pozor a zbaviť sa toho raz a navždy. Disgusting. Domácnosť pod kontrolou. Povysávať, umyť podlahu, umyť riady, vyvesiť prádlo, to všetko chcem robiť bez nejakých tých mojich vnútorných výhovoriek a robiť sa, že to vlastne nevidím. A chcem to robiť tak, že keď vlastne uvidím nejaký neporiadok, chcem to hneď dať do poriadku. To znelo to asi trošku divne, ale chápeš. A tu platí hlavne pravidlo to, že ak sa mi náhodou v ten deň nepodarí proste prečítať 10 strán, tak sa nebudem za to proste bičovať a nebudem na ďalší deň čítať 20. Nie, proste u mňa takto asi veci by úplne nefungovali. Sám dobre sa poznám a budem sa stále proste snažiť držať tých 10 strán, lebo viem, že takto to veľmi pohorí. Jedz zdravšie. Nie som úplný človek, ktorý dokáže zo dňa na deň prejsť na 100% zdravú stravu. Nikdy som tým nebol a nikdy možno asi nebudem, neviem. A môj prípad bol teraz taký, že keď sme sa presťahovali, tak sme si povedali, že žiadne fast foody, proste nechávame to na Slovensku, čo bolo, to bolo a končíme. No a čo sa nestalo, hneď na druhý deň sme si dali KFCčko. Sme tu už 3 týždne, hej, akoby to bolo hneď na druhý deň, čo sme sa presťahovali a potrebovali sme tak trošku vypnúť a myslím si, že prvýkrát, keď sme mali tú KFCčku, tak som sa necítil až tak zle. Proste som sa cítil, že mi tu dosť aj
tak trochu pomohlo, keď to môžem takto povedať. Hej, som sa cítil, že sme trošku vypli, dali sme si niečo nezdravé, najedli sme sa, proste sme sa dali trošku do kľudu v tom aute. Takže chcem pokračovať v malých krokoch, variť viac zdravých jedál pre seba a aj rodinu. A aj hlavne sa z toho úplne nezblázniť. Dajte mi moje sladkosti aspoň raz do týždňa. Prosím. Ideme ďalej. Následujúci bod. Zvykaj si na chlad. Pred rokom som si zvykol na studené sprchy, ale po operácii srdca si musím dávať fakt na seba pozor. Takže nejaké žiadne extrémy a vždy na konci sprchy si pustím tú studenú vodu, ale aby som cítil skôr ten taký diskomfort, než nejaký úplný šok. Lebo predtým som to robil tak, že som to pustil na úplne tú najstudenejšiu vodu a klepal som sa tam jak ratlík. Ale teraz chcem sa určite postupne otužovať tak, aby to bolo hlavne pre mňa bezpečné. Cieľ je úplne jasný. Nový týždeň rovná sa nové video. Konec. Čau. Ešte nekončíme. 8. bod. Znížiť čas pred obrazovku. Momentálne som na mobile približne 5 hodín denne. To je za mňa strašne veľa. To je proste brutál. Chcem to stiahnuť na minimálne 2,5 hodiny. Aj keď je moje hobby písanie komentárov na Instagrame a na Facebooku. Možno ste to niektorí videli, možno nie. Dúfam, že nie. A posledný záverečný bod, ktorý nie je samozrejme ten najmenej dôležitý. Všetky tých 9 je najviac pre mňa dôležitých. A ten znie následovne. Venuj sa malej. Chcem s ňou chodiť von každý deň, či už na ihrisko, na prechádzku, hocičo. Ale hlavne byť prítomný. Žiadne nejaké scrollovanie, samozrejme predtým tiež to nejaké akoby scrollovanie nebolo, ale samozrejme stále je čo vylepšovať. No a toto je vlastne môj plán na ďalšie týždne. Samozrejme 120 dní je dosť dlhá doba a samozrejme nejdem to brať ako šprint, je to maratón. Ak sa mi podarí splniť väčšinu cieľov, budem strašne rád za to. Už len teraz cítim, že som sa o niečo posunul a to si myslím, že je najdôležitejšie. Byť sám so sebou spokojný. No a ak si náhodou súčasťou tej výzvy aj ty, tak mi to určite napíš dole do komentárov, budem rád, ak sa niekto so mnou podelí o to, ako sa mu darí v tej výzve. A my sa vidíme v ďalšom videu, snáď ďalší týždeň, snáď určite. To bolo náročné. Hejte!